Výzva všetkým Košičanom. My, Košičania, ako členovia platformy nezávislých občanov 7 statočných, inžinier Juraj Plach, kandidát vied, doktor Gurtler, magister Hajdu, doktor Mižák, Karol Linhardt, inžinier Vladimír Špernog a inžinier František Tenaj, týchto vyzývame všetkých Košičanov, najmä nestraníkov. Ak veríte nášmu úprimnému boju vybudovať slušné, tolerantné, pekné, kultúrne, moderné, prosperujúce a svetoznáme Košice, pridajte sa k nám, aby prospech byť obyvateľom mesta Košice mali nielen straníci a ich rodinní príslušníci, ale všetci slušní a čestní občania mesta Košice. Podpísali sme deklaráciu pre Nové Košice. Za splnenie bodov tejto deklarácie sme pripravení urobiť všetko, čo je v našich silách, ale niektoré body, ktoré napriek nášmu úsiliu budeme môcť realizovať len s vašou podporou. Na dosiahnutie našich a vašich cieľov by ste mali nezávislých kandidátov vystupujúcich pod spoločným názvom 7 statočných podporiť svojim hlasom v komunálnych voľbách dňa 27. novembra 2010. Keďže nejde o naše osoby, ale o Nové Košice, tak vás prosíme, aby ste svojim hlasom a podporou ukázali straníkom, že spolu dokážeme zmeniť Košice slušnejšie, tolerantnejšie, krajšie, kultúrnejšie, modernejšie, prosperujúcejšie a svetoznáme mesto. Ak súhlasíte s obsahom deklarácie pre Nové Košice, tak neváhajte a ozvite sa nám, lebo ste tak ako my pripravení urobiť všetko alebo aspoň niečo preto, aby ste sa vy ako čestní ľudia veriaci tomu, že slušný život sa dá dosiahnuť aj poctivou prácou presvedčili, že volia správne a tiež ak chcete, môžete kandidovať ako nezávislí spolu s nami, keďže máte tak ako my plné zuby nekompetentných osôb vo verejných funkciách, ktorí sú zviazaní stranickými putami a kvôli ktorým život v meste upadá. Košice riešia hlavne finančné a právne problémy, do ktorých sa dostali najmä vďaka nešikovnému šafáreniu komunálnych politikov. A nerezignujte, lebo straníci sa na to spoliehajú. Avšak vy, tak ako my, ste nezávislí občania, nie ste nikomu zaviazaní, nemusíte byť zaviazaní tým, čo platia politikov, veríte len svojmu rozumu, máte otvorené srdce novým výzvam a cieľom a preto pomôžte dobrej veci, pomôžte zmene v Košiciach. Veď tak ako my ste si povedali už dosť darmožráčom, klamárom, farizejom a judášom žijúcich vo funkciách vďaka našim daniam, ktorí sa starajú viac o svoj plat, svoju stranu a jej príslušníkov ako o nás, Košičanov. Zúčastníme sa komunálnych volieb a pošleme neschopákov a motákov do večných lovíšť. Zmeňme to, zvoľme si kandidátov, ktorí držia slovo. Voľme a podporujme schopných, čestných ľudí, ktorí neklamú a nepodvádzajú. Ľudí, ako ste vy a my. Ďakujem za vašu pozornosť.